Ide o to, že niektoré kauzy budú možno ponovom potrestané nižšími sadzbami. Napríklad nitriansky podnikateľ Norbert Böder, obžalovaný v kauze dobytkár, bude môcť podľa dostupných informácií vyviaznuť s výrazne nižším trestom, podobne aj Martin Kvietik, či bývalá poslankyňa Smeru Ľubica Rošková, ktorá je obžalovaná zo subvenčného podvodu. A evidentne my za tým vidíme tento zámer pomôcť pánom, ktorí sú vám blízki, oligarchovia Böder, Kvietik, Gašpar, Brhel, Kaliňák, Výboch. Pán Takáč mal dlhší priestor, budete o chvíľu mať možnosť na reakciu? Roky a roky a je to úplný blúd a nezmysel. A počkajme si na súdy, ako v konečnom dôsledku rozhodnú, lebo napríklad tá kauza, takzvaná kauza, o ktorej tu hovoríte, dobytkár, tak tá sa totálne rozpadla na súde. Tá sa totálne rozpadla. Skúste študovať reálne materiály, reálne informácie, Počkajme si na ktoré sú... výsledok. Áno, len viete, že